Práve si zohrievam jedlo, tak to vyzerá, keď si ľudia doma zohrievajú jedlo. To je všetko, čo mi zostalo. A pri tomto som to nevypol. No a pri tomto ohrievaní mi napadlo, že by som sa mohol ospravedlniť za to, že som nazval jedlo, ktoré som jedol, brinzovými haluškami. Ale nemôžem to urobiť, lebo som ho nenazval brinzovými haluškami, nazval som ho nebrinzovými haluškami, lebo tam nebola brinza. Pre niekoho mohol byť zavádzajúci názov, čo som to za Slováka, keď nie je brinzové halušky. Ale pochybujem, že drvivá väčšina ľudí si prečítala tento názov. Na úvod som povedal, takto vyzerajú brinzové halušky. A ľudia, áno, tak vyzerajú brinzové halušky, keď sa zamiešajú. Keď si totiž v reštaurácii vyberáte jedlo, tak si ho vyberáte aj podľa toho, ako vyzerá. Vo veľa ponukáčoch máte znázornené jedlo, ako vyzerá. A keďže oči jedia, tak si nevyberiete niečo, čo nevyzerá pekne. Lenže tie halušky treba zamiešať, keby ste nevedeli. Odjak živa, odkedy som jedol brinzové halušky, robievala ich doma naša mama, vždy boli zamiešané. Nikdy sme sa nehrali na reštauráciu a dodnes to tak praktizujem. Občas, keď mám chuť a náladu, tak sa s tým pohrám, aby to jedlo vyzeralo na tanieri, ale keď robím halušky, nesnažím sa mať suché halušky a potom ich prelievať omáčkou. Keď sa všetko pekne zamieša, chute sa prepoja a to jedlo má grády. A na úplný záver, aby som vás teda ešte niektorých poriadne dožral, tak sa s vami lúčim slovami ahojte a nejedzte zvieratka.